Hej Slováci, ešte naša slovenská reč žije, dokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Vážení priatelia, 5. marca sa konajú voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. Prihováram sa vám v mene najstaršej strany Slovákov, teda v mene Slovenskej národnej strany. Naša strana sa uchádza o vašu priazeň a preto prinášame víziu silného a moderného štátu. Máme riešenia na odstránenie nedostatkov v zdravotníctve, školstve, ale chceme pomôcť aj dôchodcom a živnostníkom. Ponúkame vám kandidátnu listinu, plnú odborníkov, ktorí rozmýšľajú a žijú ako vlastenci. Líderkou na kandidátnej listine Slovenskej národnej strany pre náš okres je inžinierka Eva Antošová s číslom 14. Týmto vás prosíme o jej podporu. Zmenili sme SNS, zmeníme aj Slovensko. 5. marca voľte Slovenskú národnú stranu. Bude žiť na veky, hroma peklo, márne vaše, proti nám sú vsteky. Hroma peklo, márne vaše, proti nám sú vsteky.